Ahojte, prišiel mi balík od značky Lensmart, tak sa poďme spoločne pozrieť, čo som si vybrala. Lensmart je stránka, kde viete nájsť okuliare rôzneho typu. Máte tam na výber rôzne rámy a potom je už na vás, či si vyberete napríklad, či chcete sklíčko nejaké dioptrické, ak máte dioptrické okuliare, alebo sklíčko proti modrému svetlu a taktiež tam viete nájsť aj normálne slnečné okuliare. Keďže ja veľa času trávim na sociálnych sieťach a celkovo na telefóne, tak som si vybrala okuliare so sklíčkom proti modrému svetlu. Prišli v takýchto obaloch, tak sa poďme spoločne na to pozrieť. Pravda, že je tam utierka, s čím si ich môžete utierať. Ako prvé som si ja vybrala takéto. Tieto som si skôr vybrala na fotky a celkovo iba tak, že na image. Takto na mne vyzerajú. A druhé som si vybrala také obyčajné, ktoré budem môcť používať každý deň. A to sú takéto. A takto vyzerajú na mne. Sú cenovo dostupné, máte tam za 15, 20, 30 eur. A pravda, že mám pre vás aj kód, ktorý máte 20% zľavu. Ten kód je úplne jednoduchý, tuto vám ho napíšem a dám vám ho aj dole, tuto. A to je iba Kika, všetko veľkým. Dole do popisu vám napíšem aj, ako sa presne volajú tieto modely, čo som si ja vybrala. A do komentáru vám dám aj link, ktorý si viete skopírovať a rovno tam máte už použitý môj kód. A to je všetko. Bye!